Takže čaute dámy a páni, dneska tu máme Minecraft. Prečo Minecraft? Z toho dôvodu, že ja som robil jeden short, kde som dal jeden like sa rovná 100 TNT. Na tom shortu bolo 2 lajky, že dneska vybuchneme 200 TNT, dúfam, že mi to nespadne, dámy a páni. Poďme na to, dal som teda 4 TNT, idem ďalej. 4, 5, 6, 7, čakaj, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 a tak budem ďalej a samozrejme, keď budeme mať prvých 50 TNT. Dámy a páni, máme tu 52 TNT, čo tam to tak krásne vyšlo. Prvých 52 TNT, čo? TNT je strašne dobré. A my ideme na 100, takže budeme stavať 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60 a tak ďalej. Dámy a páni, máme 100 TNT, že to tu je 100 TNT, a sa bojím, že mi fakt spadne počítač. No nie počítač, ale táto hra mi spadne. A mi krešne počítač. Strašne sa toho bojím. Ale dúfam, že máme to ešte polka toho. Takže malo by to byť celku fajn, takže som zvedavý, no. Tak poďme ďalej z toho, ja samozrejme budem mať 150 TNTčok. Dámy a páni, máme už 152 TNT, ale už fakt strašne málo TNT, aby sme dali 200. Máme 152 a my pokračujeme v stavaní, chyba nám už strašne maličko a potom to celé vybuchneme. 93, 94, 95, 96, 97, 99, 98, 99, 100. Máme tam ešte jedno. Takže máme tu, dáme pani 201 TNTčok asi, dámy a páni, let's go, pozrite sa na to, aké to je veľké. Fakt to je 201 TNTčok. 201 TNTčok. A teraz, dámy a páni, nás čaká jedna taká dôležitá. Tu ak vyzerám. Prečo vyzerám? What the fuck? Ja som taký skin nemal. No to nevadí. Teraz nás, dámy a páni, čaká veľmi jednoduchá vec a to je, že si zoberieme zapalovač. No som úplne stratený v tomto, už som dlho nehral Minecraft. Nemám kde zapalovač to. Tak to je skvelé. Kde je zapalovač, no, kde je? Nebude tu zapalovač? Už som tam pani našiel zapalovač, neviem pani, ideme na to. Fúha. A zapalujeme TNTčka. To bude rachot, dámy a páni. Ty kokos. OK, počítač našťastie nekrešil a funguje všetko. A pozrite, čo to spravilo so svetom. Totálna diera, keď tu meteorit spadol. Bolo to docela fajn. Čakal som, že to bude väčšie, ale bolo to že fakt kút. Kebyže to je neviem 2000 TNT, čo táto fakt rozbije celú hru. A to bolo veľmi, veľmi kút. Ja zapálim všetko, trávu tu zapálim, let's go. Dámy a páni, vybuchli sme presne 201 TNTčok. 201 TNTčok. Že fakt, že bez 201 TNTčok. Neviem, nech sa toto videjko zo shortu páčilo, kde ste dali 2 lajky. Tam sa ideme u ďalšieho takéhoto istého videjka a aj u série Roblox seriál. Ľudia, majte sa, užívajte a čauko.